Štvrčánek z Plaveckého štvrtka. Folklor súbor Kolíska z Dubnice nad Váhom. Ďalej mi dovolte predstaviť folklórny súbor Magdalénka z Modry. Ďalej to je folklórny súbor Polajenka. Vítam medzi nami aj členov detského folklórneho súboru Klnka z Bratislavy. Dovolte mi privítať aj členov detského folklórneho súboru, takisto z Bratislavy, folklórny súbor Dolina. A vítam aj posledných hostí, je to folklórny súbor Hanísek a tí k nám prišli zo Šachvíc. Ďalšiu 5-ročnicu tohto festivalu, keďže je to 6. ročník, začíname s niekoľkými novinkami. Takou najväčšou novinkou v porovnaní s minulým rokom je krásne počasie. Závidím vám aj v tých menších mestách. Vy žijete tým folklorom trošku viac. To isté vidíme aj v zahraničí na festivaloch, že celé tie mestá a dediny, kde poriadajú festival, sa venujú tomu, vyzdobia si, prežívajú ten festival. My v Bratislave to máme tak trošku ťažšie, čo možno povedať. No, čiže vidieť, že tu na ten plavecký štvrtok už nás privítala muzika, už nás privítali krojovaní organizátori, perfektná organizácia. A to chcem, aby tie deti vnímali už od malička. Hanísek působíme přibližně 10 let a jezdíme, dá se říct, ne celou Evropu, to bych kecal, ale Bulharsko, Slovensko a působíme taky v České republice, v Česku a na Moravě. Na folkloru nás hlavně baví ta zábava, udržování tradic a to uskupení těch lidí. Jako všetci jsou k sobě přátelští a kamarádi a všichni se spolu dokážou bavit.
Takže dámy a páni, ešte raz folklórny súbor Hanísek ze Šakvic. Ďakujeme. Tento folklórny súbor, dá sa povedať, že uzatvoril program 6. ročníka folklórneho festivalu, ale tak ako už je každoročným zvykom, vždy si pozývame nejakého dospeláckého hostia. Teda nejaký folklórny súbor, kde sú členmi teda hlavne dospeláci, teda nie je to už detský folklórny súbor. Môžeme to brať ako takú istú motiváciu pre detičky z detských folklórnych súborov, že kam to až oni môžu dotiahnuť. S dorastom v Bratislave to nie je také jednoduché, pretože v Bratislave je veľa rôznych záujmov a preto ten folklór musíme udržiavať my, bývalí tanečníci, ktorí sme kedysi tancovali a venujeme sa dorastu deťom v týchto detských folklórnych súboroch. Tento rok padla voľba na folklórny súbor Karpaty z Bratislavy. A ten diabol tak tancoval, až sa chytal trávu. A ten diabol tak tancoval, až sa chytal trávu. Moji rodáci, svetoví chlapci, moji rodáci.
lebo tomu smrdí oštiepkami kapsa. Folklórny súbor Karpaty vznikol v 98. roku, čiže je to už 15 rokov, čo existujeme. V Lani sme oslavili 15. výročie s novým programom, ktorý vlastne sme mali možnosť teraz predstaviť aj v Plaveckom štvrtku, respektíve časť tohto programu. Verím a podľa ohlasov divákov dúfam, že sa im to aj veľmi páčilo, preto som rád, že môžeme tento program prezentovať aj mimo Bratislavy, respektíve po celom Slovensku. Súbor je zložený väčšinou z študentov stredných a vysokých škôl. V podstate je to také klasické zloženie, tvoria ho 3 zložky, spevácka zložka, ľudová hudba a tanečná zložka. Všetky zložky sa snažíme, aby boli vyvážené. Vedúci, ktorí vedú tieto zložky, sú väčšinou profesionáli, ktorí už majú bohaté skúsenosti z predchádzajúcej práce v rôznych folklórnych súboroch, takže sa snažíme, aby tento súbor prezentoval slovenskú kultúru tak, ako sa patrí, a nie len doma, ale aj v zahraničí. Ďakujeme vám za to, že ste tu boli, ďakujeme za to, že ste nám spríjemnili toto folklórne popoludnie. Takisto aj vám patrí náš ďakovný list na pamiatku. Ja nechám kľudne doznieť ten váš potlesk, určite si to zaslúžia. Na takýchto festivaloch sa natancuje veľmi dobre, lebo je tu veľmi dobrá atmosféra, ľudia tlieskajú a o to sa lepšie tancuje. Ja som bol prekvapený z účasti, takže nás to podporalo do tanca a boli sme z toho veľmi potešení. Folklórny súbor Karpaty z Bratislavy. Skončil nám festival, ako vieme zhodnotiť? Ja si myslím, že bol úžasný, pretože bolo aj krásne počasie, súbory boli veľmi kvalitné, aj disciplinované, mali perfektný program, nálada bola dobrá, aj veľa ľudí, takže myslím, že je úžasný.